Boli sme v Košiciach, takže sme si nemohli nechať ujsť návštevu Ústavu experimentálnej fyziky Slovenskej akadémie vied, ktorý má sídlo tu, pretože k tomu ústavu sa viaže množstvo zaujímavých vecí. Viac nám o tom porozpráva jeho hlava Jan Baláš. Dobrý deň. Dobrý deň. No, viem, že váš ústav sa už 10 ročia podieľa na vesmírnom výskume. Ja neviem, nechcem veľmi rozoberať históriu, ale viete, že kedy sa to začalo? V podstate už so založením ústavu v roku 1969 bol ústav založený a v zápäti bol prihlásený vtedajším riaditeľom profesorom Dubinským do programu Interkozmos, čiže mierového výskumu vesmíru. No a odvtedy vlastne sa podieľame na množstve vesmírnych misií. Myslím, že v súčasnosti je asi 26. Už ich 26 máte? 26 vesmírnych misií s našou nejakou účasťou. Ktorá bola taká tá najzaujímavejšia pre vás? Ja viem, že vždy je tá najnovšia zaujímavá, ale predsa len taká možno prelomová. No je ich viacero, ale myslím, že najviac ma tak oslovila Rosetta, keďže to bolo historicky prvé pristátie na kométe vôbec v histórii ľudstva. No a priniesla množstvo zaujímavých výsledkov, čiže bolo to veľmi prestížna vec. V podstate prístroj, na ktorom sme pracovali, zabezpečoval komunikáciu hlavnej sondy pristávacieho modulu. Nakoniec skončil aj ten pristávací modul na povrchu kométy, aj sonda hlavná už v súčasnosti, dá sa povedať, že spí na povrchu a my máme z toho stále dobrý pocit. Jednak prinieslo vedecké výsledky a jednak tam tá naša práca bude lietať snáď ešte milióny rokov. Tak, a to vzniklo tuto v týchto prístrojoch. Nehovorím, že zrovna tu, ale teda to bola veľmi úzka spolupráca s Írskom, takže zo značnej časti sa to robilo aj v Írsku, ale prispel aj náš ústav, dokonca aj niektoré slovenské firmy sa nám podarilo zapojiť. Čo musia tie prístroje, alebo čím sú tie prístroje také špeciálne, že nedá sa to len tak jednoducho vyrobiť, že niekto povie, že spravte mi toto, tak to vysústružím a tu máte na... No, špeciálne sú v prvom rade, že sa nedajú kúpiť. Musíte ich vyrobiť, ako sa vraví, na mieru, čiže potrebujete mať určité znalosti, povedzme, z fyziky, fyzikálnych senzorov, elektroniky, analogovej, digitálnej, spoľahlivé systémy to musia byť aj po stránke elektrickej, a po stránke mechanickej, aj po stránke teplotnej. Takisto to vákuum je vo vesmíre, čiže sú to špeciálne prístroje. No a staviajú sa jednak, budujeme ich z komponentov kozmickej kvalifikácie, aby vydržali to kozmické prostredie. No a takisto veľmi dôležitá časť sú testy. My musíme vlastne vytvoriť prostredie veľmi podobné tomu vesmírnemu a preukázať, že ten prístroj dokáže spoľahlivo pracovať v takom prostredí. Videl som tu, že tu máte taký zvon napríklad. To slúži na čo? Áno, máme tu termovákuovú komoru, čiže súčasne prístroj umiestnime do vysokého vákua, tam tie výkonné vývevy odčerpajú vzduch asi na 1 miliardtinu atmosférického tlaku a potom cyklujeme teploty, čiže musíme dokázať, že ten prístroj bude dobre fungovať aj pri minus 40, pri minus 50 stupňoch, aj pri plus 50-60 stupňoch, podľa toho, ako ktorý projekt nám zadá tie špecifikácie. Tak keby sa to poškodilo pri tom skúšaní, tak treba vyhodiť a urobiť na novo celý, či ako to funguje? Nie, tak samozrejme sa musí analyzovať, čo zlyháva a napraviť sa to musí. Samozrejme nemôžeme vypustiť prístroj, ktorý preukázateľne teraz nefungoval spoľahlivo, čiže musíme sa s ním vyhrať dovtedy, kým nefunguje absolútne spoľahlivo pri všetkých týchto podmienkach. Už do tej sondy alebo do vesmíru sa posielajú tie prístroje, ktoré prejdú priamo týmito testami, že... No, ono to má viac stupňov. Ten vývoj je samozrejme najprv nejaký ten technologický prototyp, potom je tzv. Engineering model, hovoríme tomu tiež kvalifikačný model, čiže on musí ustáť všetky tie testy, pomerne drastické hodnoty tých testov. Nakoniec robíme letový model a ten sa takisto testuje, ale už nie tak drasticky, pretože aj tie testy môžu trošku poškodiť ten prístroj. Čiže to je zvyčajne špecifikované, že ten letový prístroj je testovaný povedzme už iba na 80% tých drastických hodnot, teplot, vibrácií. Keď spomínate tie vibrácie, vraj tu dokážete simulovať štart rakety, čo sa týka vibrácií. Áno, na to máme špeciálne zariadenie, takzvanú vibračnú aparatúru, akceleračnú. V podstate je to niečo ako obrovský reproduktor bez membrány, ale na ňo sa upevňuje ten testovaný prístroj a na počítači sa simuluje spektrum toho zvuku, tých vibrácií, ktoré ten prístroj musí absolvovať. Čiže zadá sa spektrum, takzvané náhodné, tiež sa robia také sinusové skeny
otestujú sa rezonancie toho prístroja, potom sa zaťaží veľkými náhodnými vibráciami, ten zvuk ozaj pripomína štart rakety a potom sa opäť skenuje tým sinusovým signálom a zisťuje sa, či je aký rozdiel medzi tým prvotným spektrom a tým druhým. Ak sa prístroju nič nestalo, tie spektrá sa úplne zhodujú. Ak niečo prasklo, zlomilo sa, utrhlo, tak zrazu sa tu zjaví nejaký iný rezonančný pík. A potom môžete zase znovu... No, tá vesmírna technológia má pomerne prísne predpisy. Napríklad aj krátko pred štartom, ak by sa niečo v prístroji pokazilo a museli by sme ho opravovať, otvoriť a znovu zavrieť, musí sa znovu absolvovať tie vibračné testy a znovu dokázať, že sme to zvládli bezchybne. To je, ako sa hovorí, za trest. Ak sa vrátime, alebo ak sa posunieme do tej aktuálnej súčasnosti, viem, že dnes máte vo vesmíre 2 misie, máte, to je možno také veľkolepo povedané. Podieľate sa na 2 aktívnych misiách. Tiež radšej používam výraz, že podielame sa, prispievame. Nie sú to naše prístroje. Jasné. Niekedy to novinári vedia trošičku nadniesť, že slovenský prístroj nie je to slovenský, je to medzinárodný prístroj s našim prispením. No a v súčasnosti je jednak prístroj PICAM, ktorý letí na sonde Bepi-Colombo k Merkúru. Dokonca už boli 3 blízke prelety popri Merkúri v rámci tzv. Gravitačných asistencií. A súčasne nedávno od 14. apríla letí na planétu Jupiter a k jej mesiacom sonda JUICE, kde tiež máme svoj menší príspevok. Preto som sa na to pýtal, lebo tie menšie príspevky sú tuto za vami v tej vitrinke, že by ste na to konkrétne ukázali, že na čom ste sa podielali. Toto je ten PICAM, ktorý letí, alebo ktorý je na sonde Bepi-Colombo. Mohli by sme si ho ukázať, že by sme si ho vyťahli z tej poličky? Áno, prístroj PICAM, čiže planetárna ionová kamera. Máme tu jeden z jeho akoby prototypov. A toto je bežná výbava na manipuláciu s takými aparátmi? Tak patrí to k takej kultúre vesmírnej techniky, že nedotýkať sa prístrojov holými rukami, predsa len ten pot je agresívny. Takže toto je planetárna ionová kamera, jeden z modelov. Na Slovensku my sme sa podielali na dizajne tejto elektronickej časti, tohto boxu. On bol dokonca na Slovensku aj vyrobený, dokonca v 6 exemplároch. Tam bolo pomerne veľa, tým, že to je veľmi široká medzinárodná spolupráca. Každý ten modul bol robený v inej krajine. Toto bolo napájací v Maďarsku, počítač v Rakúsku, vysokonapäťový systém v Nemecku, tzv. Hradlovacia elektronika v Belgicku, senzorová časť vo Francúzsku. Takže bolo nutné vyrobiť veľa modelov, pretože sa to distribuovalo a integrovalo spolu v Rakúsku. No ale týchto boxov bolo vyrobených 6. A to boli tzv. Prototypový model, kvalifikačný model, engineering model, letový model, záložný model. Čiže existujú 2 prístroje. No nakoniec poletel ten záložný model, záložný letový model, pretože na ten bolo vždy najviac času a najviac skúseností. Robil sa posledný v poradí. No a my sme si dokonca dali tento box vyrobiť v bratislavskej firme ešte jeden, aby sme mali niečo aj do vitriny. Aha, čiže toto je vlastne model modelu, áno? Áno, s tým, že tento box je úplne identický s tým, ktorý v súčasnosti letí na Merkur. Táto senzorová časť je iba maketa. Senzorová časť je niečo ako optika na fotoaparáte, či ako je to myslené? Áno, ale je to ionová optika. Čiže vstupná apertúra je táto tenká štrbina, tuto. Aha. Tady vstupujú čiže častice. Nemá to šošovku, ale to... Nie. Vnútri sú tzv. Elektrostatické systémy, ionová optika, čiže elektrostatický analyzátor, deflekčné platne, ktoré tie častice, ktoré tu prenikajú špeciálne vysokým napätím, moderujú tú dráhu tej častice, až kým nedopadne na ten senzor. Pritom sa meria aj čas preletu tej častice, energia, čiže z toho sa identifikuje, čo to je za častica. Táto časť iba trčí vonku z satelitu, keďže pri Merkúrii je veľké peklo, dá sa povedať. Tam je asi 10 až 12 krát silnejšie žiarenie ako na Zemi. Čiže aby sa ten prístroj neprehrieval, je celá táto časť pokrytá solárnym reflektorom. To sú tie špeciálne zrkadielka. Oni majú takú vlastnosť, že vo viditeľnom svetle, kde slnko žiarí najviac, to dobre odrážajú, vyše 90%. A zase v infračervenom spektre dobre vyžarujú to teplo. Čiže ten pomer medzi absorpciou a vyžarovaním je veľmi dobrý. Takto dokážeme uchladiť túto prednú časť pri Merkúrii asi na 200 stupňov, čo je stále veľmi horúco.
ale tu ešte nie je žiadna elektronika. Tu, kde je elektronický box, tu už nesmieme prekročiť teplotu 80 stupňov. Čiže tam musí byť aj chladenie, alebo musí to áno, čiže tým, že ten satelit je otočený touto časťou k Slnku, tak zase to teplo sa odčerpáva termálnymi trubicami a vyžaruje sa na tieňovej strane satelitu zase do studeného vesmíru, ktorý je veľmi studený a veľmi rád príjme to teplo. Podobne funguje aj Solar Orbiter, ktorý lieta ešte oveľa bližšie k Slnku, že z tej prednej strany vyloženie obrovská teplota, ale elektroniku vychladia radiátory. Spomínali ste, že Bepi Colombo už 4-krát obletelo? 3-krát. 3-krát. Už bolo aj toto v prevádzke? Áno, tento prístroj už úspešne pracoval, dokonca hneď pri tom prvom prelete 200 km nad povrchom Merkúru poskytol veľmi zaujímavé dáta a tie už sa aj podarilo publikovať v časopise Nature. Čo si vieme po tým predstaviť, keby sme to tak pre nejakého bežného človeka vedeli vysvetliť, že čo sú to tie zaujímavé dáta? Merkúr je planéta, ktorá má podobne ako naša Zem magnetické pole. Je síce slabšie ako zemské, ale je tam a magnetické pole reaguje so slnečným vetrom, čiže prúdom nabitých častíc a vytvára magnetosféru. A túto magnetosféru my sa snažíme čo najviac zmapovať, pochopiť, ako vyzerá jej morfológia, jej aktivita, procesy, ktoré tam prebiehajú. Čiže je to základný výskum, samozrejme. No a porovnáva sa to aj so zemskou magnetosférou. Ako som spomínal, je to slabšie ako pri Zemi, ale tá magnetosféra tam je. No a unikátnosť toho bola, že aj keď už boli 2 americké sondy pri Merkúri, tak teraz sa letelo popod južný pól Merkúru a to bolo úplne prvýkrát, že v takej malej výške sa preletelo popod južný pól Merkúru a tam vlastne boli tie dáta prvýkrát v histórii zaznamenané. Sonda bude dokedy takto pracovať? Sonda letí k Merkúru až 7 rokov. Je to preto, že vlastne smerom k Slnku sa padá. Slnko svoj gravitačný kolos, ktorý priťahuje tú sondu. Ona by sa príliš zrýchlila. Čiže nie je problém preletieť popri Merkúri veľkou rýchlosťou. Slnko zhltne a vybavené. Áno, to by sme dokázali za pár mesiacov. Ale my potrebujeme sa tam ubrzdiť. A na to nestačia motory. Sú tam jednak chemické motory, sú tam jónové motory, ktoré tú sondu pribrzďujú. A to ešte stále nestačí. Využívajú sa gravitačné asistencie a dokopy je ich potrebných až 9. To práve spočítal taliansky fyzik Giuseppe Colombo. Čiže podľa neho je tá sonda pomenovaná, že až 9 asistencií letelo sa raz okolo Zeme, 2-krát okolo Venuše a ešte 6-krát treba letieť okolo Merkúru. Zatiaľ boli 3 prelety okolo Merkúru a ešte budú 3 prelety, kým konečne v decembri 2025 sa ubrzdíme tak, aby sme sa zachytili na orbite okolo tejto planéty. Čiže bude krúžiť okolo Čiže Merkúru. Potom, to ešte trošku zložitejšie. Tá sonda má 3 časti. Má tzv. Transferový modul, ten nesie európsky orbiter planetárny a nesie japonskú sondu, ktorá sa volá MIO. Tie sondy sa od seba oddelia, MIO bude skúmať viac magnetosféru, európsky modul bude lietať nižšie a bude skúmať viac povrch. Toto je na európskom module. Čiže táto planetárna jónová kamera tým, že bude analyzovať jóny, v podstate bude analyzovať aj povrchové zloženie Merkúru, keďže Merkúr atmosféru nemá, je bombardovaný slnečným žiarením a tým sú vyrážané z povrchu jeho atómy. A tie unikajú do vesmíru, čiže keď ich zachytíme a zanalizujeme, de facto analyzujeme povrch Merkúru. Zaujímavé. Takže to ešte zo pár rokov bude fungovať a pracovať. Áno, a okolo Merkúru sa plánuje, že by to malo pracovať aspoň 2 roky. No, pokiaľ viem, zo pár rokov bude ešte len trvať cesta toho ďalšieho prístroja, ktorý je tiež súčasťou jednej aktívnej misie. Spomínali ste JUICE. Áno. Najprv si povedzme, že čo to je JUICE, aby sme vedeli. JUICE je akroným, skratka Jupiter Icy Moon Explorer. Čiže je to prieskumník Jupiterových ľadových mesiacov. Tie objavil Galileo v 17. storočí. Čiže sú to 4 mesiace Io, Europa, Ganymedes, Callisto a 3 z nich mimo tej Európy, tá lieta príliš blízko k planéte a je tam príliš silné žiarenie. Čiže Európa, Ganymedes a Callisto budú skúmané sondou JUICE. No, tá misia sa kvôli covidu omeškala asi o 1 rok, čiže doletí tam až v roku 2031.
Je to misia Európskej vesmírnej agentúry? Áno, je to misia Európskej kozmickej agentúry, samozrejme s účasťou mnoho. Medzinárodnou účasťou. My tam máme tiež kolegov v rámci tohto projektu aj zo Spojených štátov. No a tento detektor je súčasťou aparatúry PEP. Celá tá aparatúra je venovaná, je to skrátka Particle Environment Package, čiže balík prístrojov, ktorí majú skúmať časticové prostredie okolo Jupitera. Jupiter má veľmi silné magnetické pole. Je asi 20 000 krát silnejšie ako zemské magnetické pole. A takéto silné magnetické pole dokáže zachytiť obrovské množstvo častíc vysokých energií. Čiže okolo Jupitera sú tzv. Radiačné Van Allenové pásy. No a tie sú nebezpečné, by boli nielen pre človeka, ale aj pre tie prístroje na tej sonde. Čiže oni majú dokonca tie častice, hlavne tie elektróny vysokých energií, schopnosť prenikať cez prístroje. Nemôžeme si dovoliť také hrubé, ťažké tienenie, olovené alebo wolframové. Čiže my musíme robiť aktívne tienenie a práve tento antikoincidenčný detektor má za úlohu detekovať, že náš prístroj prestrelila taká častica vysokej energii. A tým pádom to znehodnocuje skutočné meranie. Čiže vlastne my potrebujeme filtrovať tie dáta, že ktoré častice sú pravé, plazmové, nízkych energií a ktoré častice sú falošné, čiže je to reakcia na vysokoenergetickú časticu. A práve tento detektor to má toto zabezpečovať. Čiže je to polovodičový detektor, ak častica narazí do toho prístroja, vznikne sprška sekundárnych častíc, z nich niektoré preletia týmto detektorom, on dá signál nábojový, tu sú potom elektronické obvody, ktoré ten signál spracujú a poskytnú informáciu počítaču toho nášho prístroja, že teraz sme boli zasiahnutí to vysokoenergetickou časticou. Vyzerá to akože úplná drobnosť toto. Tak nie je to veľká vec, samozrejme, no ale je to budované tou špičkovou technológiou. Ľudia, ktorí pracujú v oblasti kozmických technológií, to vedia lepšie posúdiť, že sme dosiahli tzv. TRL, Technical Readiness Level, sa tomu hovorí 8. To znamená, že ten prístroj spĺňa veľmi vysoké nároky. 9 je najvyšší možný stupeň a to platí iba pre také prístroje, ktoré v kozme už lietali, osvedčili sa 100% a opakuje sa presne taká istá výroba. No, v našom prípade to neplatí, lebo to je novovyvinutý prístroj, čiže sme dosiahli tú 8, a čo je tiež veľmi vysoká úroveň. No, naozaj klobúk dolu. My sme sa, myslím, rozprávali krátko potom, ako JUICE vyštartoval. Vy ste priebežne tento prístroj zapínali na diaľku? Teda nehovorím, že vy priamo, ale že sa to priebežne testuje počas tej cesty k Jupiteru, že či to vôbec funguje. Celý ten prístroj PEP samozrejme bol testovaný. Hovorí sa tomu uvedenie do prevádzky, commissioning. A to trvalo v podstate až mesiac po štarte, pretože ten prístroj obsahuje vysokonapäťové systémy. Podobne aj tento PICAM takisto nemohli ho zapínať veľmi skoro po štarte, lebo ten satelit sa musí dokonale odplyniť. Všetky plyny musia uniknúť do toho vesmírneho vákua, pretože u tých vysokonapäťových systémov by mohol nastať výboj. Takže sa čaká 1 mesiac na dokonalé odplynenie. Dokonca aj po tom 1 mesiaci pri tom commissioning bolo podozrenie, že ešte to nie je dokonale odplynené. Podobnú skúsenosť sme mali aj so staršími prístrojmi. Aj tento prístroj na čínskom satelite, ktorý letel, takisto bol zapnutý až mesiac po štarte. Ale teraz máte nejaké informácie o tom, že ako sa tak funguje normálne. V podstate všetky prístroje, ich je až 6 toho systému PEP. Tam sú 2 švédske prístroje, 2 americké, 1 švajčiarsky, 1 nemecký. My sme súčasťou toho švédskeho prístroja. Fungujú normálne. Všetko je v poriadku. Výborne. Inak aj z toho, čo ste mi hovorili, aj čo ste ukazovali tie staršie prístroje, dobre som pochopil, že vy ste ako Ústav experimentálnej fyziky experti na vesmírne žiarenie? Lebo áno, aj toto je detektor žiarenia, aj toto je detektor žiarenia, aj toto je detektor žiarenia. Snáď s výnimkou tej rozety, kde išlo o komunikačný modul, všetko tieto prístroje sú akési detektory kozmického žiarenia. Čiže to je špecializácia nášho ústavu, merať kozmické žiarenie, jednak pozemnými meraniami na Lomnickom štíte a jednak vo vesmíre na rôznych satelitoch. Čiže v rámci tých 26 misií v podstate s výnimkou tej rozety vždycky sa meralo nejaké to žiarenie. Tak klobúk dolu, očividne teda to prinieslo svoje ovocie. Budeme držať palce, možno sa stretneme na tom Lomnickom štíte niekedy v budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor aj za to, že ste nám poukazovali tieto zaujímavé veci. Ďačne.